Čekaj, vidíme na kemping. Měla koukat tam. Už jsme za městem, už jsme to zvládli. To byl největší úspěch. Vyjet z parkoviště, teď už tu konečně nějak pomalu jsme vyjeli z města. Pohoda. Řadíme výš, už nemusíme rozlišovat rychlost. Už jsme se párkrát jako keby zasekli, že na cestě, ale jinak pohoda. Rozjíždění v kopci. Prý jsem první člověk, se kterým se Bebe bojí jet, ale doufám, že se to zlepší. Jo, tak. To půjde. Jsem čekala něco horšího. Tak jo. Že máš toto město, to bychom mohli i vyjet. Než Salaš krajince. Nie ještě do cíla ještě nie, do cíla ještě daleko. Napití a čekací pauza na naše kamarády, co jdou za náma vlakem. Má jsem zobrať stativ. No. Vypadá to nějak zapraseně. Já asi stále. Kuk. To židle. Moja židle. Bebe byla, prosím vás, že si jde koupit stoličku a dotáhla prostě skládací židli, ale ne takovou tu skládací židličku, prostě jenom židli normálně se dá složit. Tak až do kuchyně, tak asi potřebujeme do kuchyně. Babička mi to dala i banán. Moje babička nejlepší. No to je nádhera tady. Mě vidíš 9 oveček a jedna se ztratila. Jo. Kde je to To je ta ztratená. Já jsem si uměla flašku s Jarom. A prostě ona tam je v té vodě cítit Jar. Jsme už na Merku, ještě nás čeká kolko? 36 minut do Lehoty. On jde za mnou, dobré, to není dvouproudovka, tak a tady to nesmíme. Co mám dělat? Kde se to parkuje? Jakoby je to brutálna zima a já jsem si chcela zabrať zimnú bundu, ale som si ju nakoniec vyťahla z kufra, lebo som si hovorila, že však mi netreba a teraz proste mi treba. Už mám kazet na video. Nebo radši ne. To jsou dlouhý, ne? Musím sabák. Tancujeme sabák. Tvojím a ještě ne. Zima. Ty zimné bundy jsme si mali asi zabrat, čo? Každý, kto bude vzývať Pánovo meno, bude zachránený, lebo na vrchu Sion a v Jeruzaleme bude záchrana, ako riekol Pán, a medzi pozostalými bude, koho volá Pán. Poďme volať, toto je prebudenie. Vyluje svojho ducha na starcov a na synov, na dcéry a na matky. Poďme si to pýtať.
toto nie je signál, takže ľudí hľadáme podľa Ducha Svätého. A ešte Katku, tu som videla na billboarde, na primietačke a tiež som ju stratila, takže paráda. No takže Jožka sme našli, Katku sme nenašli, takže ideme si teraz postaviť stany. Poďme. A Katku budeme hľadať zajtra. Je tu fakt, že mega zima. A je tu ľadová voda, ale je tu Božia prítomnosť. Takže ako všetko robíme pre Ježiša. A som rada, že som tu. To je taká naša dovolená. Musím teraz ísť dosť veľký kus ku našemu ubytovaniu, ktoré ešte nemáme ani postavené, hej? Takže ako paráda. Ale je akoby veľmi krásny mesiac. A toto tu, wow, tie svetielka. A tuto niekde máme naše budúce ubytovanie. Úplne vzadu. Úplne vzadu sú. No paráda, čo takto pôjdem pol hodinu noci na záchod. Nemůžu. Už jsem unavená, už je 12:30, mám po večerce. 12:30 a my tu stáváme stany. Paráda. Počkaj. Já spím v autě, já jsem OK. Neříkej to Veve. Já tady svítím, tady je Tomášová hlava. Posvíť terce, jestli potřebuje. Terka potřebuje posvítit. Dobrý. Je staví stan a já tady svítím, já jsem světlonož. Světlušák jsem. Neříkejte to Veve, Veve se to nesmí dozvědět. To svetielko malo byť takto zavesené, ale tým, že to je asi veľmi lacné svetielko za 4 €, tak proste sa to od toto. Takže ako paráda. Mám aspoň takúto lampičku, no. Malo by byť takto, ale mám to takto. Boli ma brucho ľudí, boli ma koleno, boli ma hlava, ale jak pohoda. Presne. To je taká zima, ja si musím ešte do mikinu. Sú 4 hodiny. Ja som spala asi nejakú hodinku, možno menej. Zobudila som sa na to, že proste je mi zima. Tam je taká brutálna zima. Ja som tam ešte za celé tie 3 roky, čo tu chodím takto. Ja som nezažila takú zimu ako teraz. Proste úprimne, ja proste normálne ma chytili krče, proste do lítok, kde som chcela proste ísť z toho stanu, z tej zimy a proste tu jedine je teplo, ja neviem, čo idem robiť, ja idem spať asi na záchod. Idem nazad. Konečne mi je teplo. Ukážem vám môj krásny vankúšik. Taký no. Ja som sa potom vrátila do stanu. Chcela som sa najesť, ale bolo mi tak zle z toho, že som bola proste úplne unavená, vyčerpaná, bola mi zima, že proste som nemohla ani nič zjesť. Som bola taká, že ja to asi nedám, že ja asi pôjdem domov. Na ďalšiu noc už je vraj má byť taká zima. Tak uvidíme. Magnesko. Vidno, že sme sa vyspali do Ružova. Ako by si Katka okomentovala Túto noc? No, takže táto noc bola strašná. Po jednej ráno som si lahla a už všetci tu spali proste v stanovom mestečku, už úplne ticho. A jeden jediný týpek proste vedľa mňa v stane, starý nejaký týpek s rodinkou, chrápal jak píla. To bolo čistá píla. I normálne, aký mi pri uchu píli. Ja, že to čo je? Tak ja som normálne vyšla zo stanu a že nepomohlo. A bolo mi blbé, akože mohli zaklopať na stan. Aj tak by začalo. Hej, chráp! Čo? Vieš, a tak ja, že čo teda spravím, vieš, tak som sa išla ešte vycikať, že aha, tam dovtedy prestane chrápať. On prestal. Ale ak som došla a som si lahla, tak on začal, on začal znova chrápať proste. A ja, že
Normálne, ale mne už som mala tik z toho, že mne už bolo zle, to už bolo tak hrozné, lebo ja som chcela spať, proste 2 hodiny už ráno, áno. Tak ja, že čo teda spravím, tak som si išla lahnúť do auta, proste o 2 ráno som zatrepala s rybárským ťažkým spacákom do auta, ktorý mal tak 5, no dobre, nie 5 kg, 10 kg ten spacák. Celá som bola odbolatá, mokrá, som sa tam lahla, som sa tam drkotala do rána a akože, no nebola to sranda. Prvá noc nič moc. Pijem svoju 4 v 1 kávu, 3, možno 4. Chutí to jak mlieko s cukrom. Pretože bola proste noc ako na severnom pole, tak proste teraz je extrémne teplo. Ale taká je kráľová lehota. Takže? Káva číslo 2. Sme v kaviarni. A mali sme na program, ale nejako nevyšlo. Sme spomalené. Ale chceme ísť. To je veľmi krásne, to bolo aj v tej väčšej škole, to bola. A väčšie sa tu chce vydávať. Hej. Vraj. Lebo proste, to je proste na tom Rašnáve, to je proste duch svetý. Takže ja fakt mám rada toto miesto kvôli tej väčšej škole, kvôli tým spomienkam, a kvôli tomu, že je naozaj proste cítiť duch svetý, takže ako... Ale ešte si nájsť manžela. Nehľadám to hľadanie blízky otec. To je ešte problém. No však jasné. Takže čakanie na manžela. Čakanie. Trošku dlhšie. Trošku dlhšie. Hlavne, že miesto vybraté už. Miesto vybraté, už aj meno pre deti. Či nie, Toľoňa? Ale hej. A to má každá baba vybrať. Ale hej. Ja už mám vybraté aj, že kde cca svadba, kto ma bude oddávať, aká bude tá pesnička, keď pôjdem akože k oltáru. A to by som chcela, nebudem prezradzať. Prvý tanec by som chcela mať na... tiež nebudem prezradzať. Nehovorí takto. Ale bude to brutálne. Budú to proste brutálne svadby, proste. To budú fakt, že kresťanské svadby, hej. My budeme mať fakt, že kresťanské svadby. A keď tam prídu aj naša neveriaca rodina, tak žiaľ, musia si to vypočuť. Musia. Proste zažijú to. A ja by som chcela nášho pastora, aby ma oddával. A on je naozaj taký duchovný, že jeho berú ešte aj tí neveriaci ľudia. On to vie tak dobre podať, že on aj keď to povie proste, že úplne takto polopatisticky, že úplne im to nandá. Akože ja miesto neviem, ale chcela by som niekde, že v prírode, pri kríži, alebo to, jak som ti poslala, tá vyhliadková, lebo také máme aj na Slovensku, tuším. Neviem kde. Tuším, že na Slovských skalách. Alebo Bobosť. Možno Trepen. Chystáme sa... Kde ďalej sa vlastne chystáme? Čo je ďalej? Chváli sme nestihli, ja som nestihla ani rannú sprchu, pretože... Čím? Stihla som rannú sprchu a kvôli tomu som nestihla proste program ranný a to mi veľmi... Akože ja som ho počula, veľmi pekne spievaný, ale no žiaľ. Ale nevadí, lebo večer mi bude lepšie. Bude najlepšie, proste večerné programy to sú extrémne. A hlavne akože ráno treba využiť tú sprchu, lebo proste oni ju potom umýjú. A slubovali aj teplú vodu, ale kvapkala mi ľadová a... Máme luxusné jedlo. Bravčovej kolinu. Biela pavica. I tam je taký... Paviska. Ranč, kráva lehota. Tento dom je taký víkendový. Tak možno ten druhý, ako... Ten už v pohode. Hľadujeme si, že si to kúpime dom. Vedľa seba. A nebudeme musieť potom stanovať na Campfeste. A nebude nám zima noci. A bez problémov. Budeme to po celý rok. Vidíš oproti? To by nebolo zle. No, nebolo. Ten je aký pekný. No to nie. Akože vieš, úplne tak... Tam vzadu. Tá chatka. A to je... Tu si môžeme dať vyrobiť tričená. Woman of God. Samozrejme počuť, že kto je môj budúci manžel. Ale asi také informácie nedávajú. Máš pekný bejbak. Vysávať? Vrstka upršaná. Viete, toto sme niekedy my.
vidíme ten hnusný malý čierny. Buď žiješ ako otrok, ktorý si hovorí, že musím zvládnuť všetky tie poučky kresťanstva, aby raz som mohol vstúpiť do toho, čo príde. Alebo žiješ ako syn, ktorý prijal večný život, ktorý vie, že vstúpil do toho, čo prišlo, lebo Ježiš Kristus povedal, je dokonaná. Je čas. Je čas žiť ako Božie deti. Je čas rásť a vidieť rásť cirkev na tomto svete. Je čas vidieť rásť cirkev v tomto národe. A čo to znamená žiť život plný života? Zlodej prichádzal, aby kradol, zabíjal a ničil. Ježiš hovorí, ja som prišiel, aby ste mali život a aby ste ho mali hojne. Máme nádej. Ježiš ti chce dať život, ktorý je plný života. A začína to tým, že sa ráno zobudíš a tešíš sa z toho, že vyšlo slnko. Že sa ráno zobudíš a usmeješ sa na svoju manželku a svoje deti a svojich priateľov. Že sa ráno zobudíš s tým, že tento deň bude ten najlepší deň v mojom živote, lebo Boh je ten najlepší Boh, ktorého poznám, lebo On je ten, ktorý riadi môj život. Nech prídem do akýkoľvek okolností, aby si strasol zo seba tú ťažobu. Tento svet tak strašne potrebuje kresťanov, ktorí budú žiť ľahkosť života. Ktorí budú žiť usmiatým životom. Ktorí budú žiť život, ktorý bude nákazlivý z toho, že bude plný života a nádeje. Tento svet potrebuje kresťanov, ktorí povedia, áno, ja viem, že sú predo mnou problémy a plačem, keď treba plakať. Ale nad tým všetkým je nádej v to, že žijem z Boha. A žijem pre Neho, skrze Neho a v ňom. A že príjmam Jeho telo a Jeho krv. A že sa stávam ním a že chcem byť ako On. A že chcem kráčať po tejto zemi ako Ježiš. A že chcem nachádzať tie veci, ktoré v ňom mám. Nemáš žiadnu, počúvaj. Horúcu? Daj sa. Robili sme si trošku fotečky. Nemusíme nejaké fotky s kempešnou. To je dobré. Máš štýl, Katka. Že máš pekný štýl. To smieš môjmu outfitu? Vráti. Takže ja som sa medzi časom presťahovala ku Katke. Ladili sme sa. Rovnaký styling. Rovnaký styling, rovnaký stan. Prvá vec je, že ak si ešte nikdy v živote neodozdal svoj život Ježišovi Kristovi, ktorý zomrel na kríži preto, aby si ty mohla žiť a mohla žiť úplne iný, radikálne iný život, tak Campfest je na to najlepšia príležitosť. Campfest je číslo 1. Ak si tak ešte neurobil, my ťa pozývame dopredu. Od dneska dopredu budú výzvy, budú proroctvá. Pretože to, že Ježiš zomrel za nás a to, že vstal z mŕtvych, to nie sú nejaké náboženské frázy alebo legendy. Dobré ráno. Včera som už potom nenatáčala, pretože bol program večerný a potom som išla na modlitbu a samozrejme som nenatáčala. Potom ešte bol ďalší program a potom sme už išli spať. Rozmýšľam, že idem do rady sa postaviť za prorockú modlitbu, na prorockú modlitbu, ale je tu strašne veľa ľudí. Nedotýkajte sa mojich pomazaných. No, takže vystala som tú dlhú radu, vstala som to asi hodinu až 2, neviem, vôbec som to nepočítala, ale hovorila som si, že ja musím ísť na tú prorockú modlitbu proste. Bolo to pekné, bolo to povzbudivé, fakt prvýkrát som mala fakt, že nejaké proste proroctvo takto, čo mi niekto hovoril a som to tak povzbudená, že proste tento Campfest je fakt ako super, lebo aj včera proste som bola na modlitbách ešte aj dneska proste na tom proroctve. Vystala som to tam. Ja som ho tam prišla a som zistila, že to nie je modlitba za uzdravenie. Dobre, stratila som Katku. Neviem, kde je Katka, ideme hľadať Katku. Katko. Kde Paxi? Do môjho srdca
chlapa na dvoriach Boha živého chcem prekývať. Vťahni ma Jo. No hej, potrebujeme. Takže čaute, není nás vidno, ale ideme sa zabávať. Ideme žurovať. Ideme sa. Katka vyfúkuje. Zakývame ranču a odchádzame. Kto je smutný, že odchádza?